Prvý jarný bod zaknihovali futbalisti Liptovského Mikuláša 18. marca v Michalovciach, kde sa zrodila bezgólová remíza. Bola to aspoň malá útecha pre beznádejne posledný tím nadstavbovej tabulky o udržanie sa vo Fortuna lige. Po reprezentačnej prestávke sa pokúsili Liptáci konečne bodovať naplno v sobotu v Popradskom NTC. Ich súperom bol predposledný Trenčín. S Trenčínom hrali v dlhodobej časti Fortuna ligy futbalisti Liptovského Mikuláša vždy vyrovnanú partiu, ale nadstavba je o inom. V prvom polčase gól nepadol, no prevahu mali od začiatku hostia a tú korunovali prvým gólom hneď po obrátke. V 46. minúte sa dostal k lopte kapitán Trenčína Filip Bajnovič a trafil presne k ľavej žrdi. O 2 minúty neskôr mohli domáci vyrovnať. Laura bol v 16. faulovaný a nasledoval pokutový kop. Kapitána Liptákov Richarda Bartoša bravúrne vychytal Michal Kukučka. Trest prišiel v 65. minúte a bola to utešená strela opäť z kopačky hostujúceho Filipa Bajnoviča. Trenčania viedli v Poprade o 2. Od tej chvíle bolo ale prakticky po zápase a nič vážnejšie sa už nestalo. Liptovský Mikuláš prehral s Trenčínom 0-2. Prvých 20 minút nám vôbec nevyšlo. To si treba otvorene povedať, toto musíme zlepšiť a potom sme si myslím, že prebrali iniciatívu, mali sme šance, aj prvý počas mohli sme dať góly a druhý počas sme výborne vstúpili do druhého počasu. Dali sme gól a sme to kontrolovali a znova sme dali ešte jeden gól a už sa ukončil zápas. Aj Trenčania vedeli, o čo hrajú, boli k nám najbližšie, čo sa týka tabulky a myslím si, že sme podali bojovný výkon, snažili sme sa, čo to šlo, bohužiaľ. Som nepremenil penáltu hneď po tom inkasovanom gole, možno by nás nakopilo, preto len psychika by šla hore, aj by sme boli trošku na koni, ale také veci sa vo futbale stávajú, mrzí ma to, to ľúto, ale zápas išiel ďalej, potom si myslím, že sme mali dobrú 10 minútovku, kedy sme supera zatlačili, bohužiaľ prišiel druhý gól a už sme s tým nedokázali nič urobiť. V sobotu 8. apríla budú hrať Liptáci v Zlatých Moravciach a 15. apríla v Ružomberku. Doma v Poprade sa predstavia až 22. apríla o 18. proti Michalovciam.